Ja využijem prítomnosť tu divákov v štúdiu. Viem, že sú tu aktívni futbalisti. Chalani, ako vy ste videli výkon našich reprezentantov? Čo vás najviac sklamalo? Najviac ma sklamalo ofensívna hra, vlastne zákončenie vpredu. Myslím si, že sme boli nedôrazní, ale tak sklamalo ma aj to, že Robo Vítek si myslím, že je fotbalista, ktorý dokáže vpredu niečo spraviť, ale potrebuje tam trošku viac tých lôpt, čo bolo spomenuté, od tých záložníkov, finálne prihrávky. No a v defenzíve ma sklamalo trošku individuálne chyby. Napríklad pri druhom góle nás jednoduchou akciou Turecko veľmi pekne prečíslilo. A trošku mi chýbalo aj taká väčšia bojovnosť, trošku zabojovať jeden za druhého a takýmto spôsobom záloha ma sklamala tiež trošička. Myslím si, že... Dobre. Kto teba potešil? Tak výkon útočníka Roba Víteka. Ale nie preto, že je tu v štúdiu. Nie. Tak bojoval, snažil sa a tak ešte stred zálohy Labant. Vlado Laban. Dobre, to bol názor divákov tu v štúdiu. Samozrejme, my sme boli zisťovať aj, ako vnímali výkon a výsledok fanúšikovia v uliciach.